Od cibulky k rastlinke. Ahoj deti, vítajte opäť v mojom videu. Minule sme si porozprávali niečo o tom, ako vzniká zo semiačka rastlinka. Dúfam, že sa vám pokus vydaril a že vám vyrastá nejaká malá fazulka. Dnes si zase porozprávame o tom, ako sa dá dopestovať rastlinka z cibulky. Vyrobíme si spolu takéhoto cibuliačka a cesnečku. Niektoré kvietky a rastliny dokážeme vypestovať z cibuliek. Nazývajú sa cibuloviny. Dve najznámejšie cibuloviny poznáte určite aj vy, deti. Máte ich dokonca doma v kuchyni. Je to cesnek a cibulka. Avšak aj mnoho iných kvietkov a rastlín sa dá z cibuliek dopestovať. Poznáte niektoré rastlinky a kvietky, ktoré sa dajú dopestovať z cibuliek? Áno, presne tak. Sú to napríklad snežienka, narcis, tulipán, hyacint a mnoho iných ďalších rastliniek. Teraz si povieme o tom, ako z cibulky vyrastá rastlinka. Každá cibulka má na svojom konci takéto korienky, ktoré keď dáte do vody, do pôdy alebo položíte na vrtu a zalejete vodou, o niekoľko dní sa spraví taká sieť koreňová a začne pomaly klíčiť taký zelený klíčik hore z cibulky a začína vznikať nová rastlinka, ktorá stále rastie, až potom môže začať kvitnúť ako normálna rastlinka. Napríklad to môžete vidieť na narcisi alebo tulipáne. Vy si takisto môžete spraviť pokus s rastom kvetinky z cibulky a to pomocou takéhoto cibuliačka a cesnečky. Ukážeme si, ako na to. Potrebujete na to farbičky alebo fixky, jeden plastový pohár, takéto plastové oči, jednu cibulku alebo cesnek a jedny takéto tlačené šaty. Materiál na stiahnutie nájdete zdarma na mojej stránke. Pod videom môžete vidieť link, cez ktorý sa dostanete k materiálu na stiahnutie zdarma. Šaty si vyfarbíte, zalepíte tu na pohárik lepiacou paskou alebo lepidlom, napustíte ho vodou, položíte doň cibulku, nalepíte oči a vyfarbíte fixkou nos a ústa a cibuliačika máte hotového. Je to veľmi jednoduché, určite to doma vyskúšajte. Milé deti, dostali sme sa na koniec videa. Dnes sme si spolu povedali, ako niektoré kvietky môžu vyrásť z malej cibulky. Dúfam, že sa vám video páčilo a že sa znova uvidíme pri novom videu. Ja sa budem na vás určite tešiť. Ahojte! Ak by ste chceli podporiť moju prácu, poteším sa každému komentáru, ktoré mi zanecháte pod videom a tiež zdieľaniu alebo odberu môjho kanálu. Ďakujem!